Viem, ako prísť k prachom. Potrebujem ponorku. Stovky metrov pod hladinou sa nedá veriť nikomu. Vieš, takto v ponorke chodí. Buď spolu prežijeme, alebo spolu zomrieme. Koľko je toho zlata? Aspoň 40 miliónov dolárov. Jude Law v premiére akčného thrilleru. Vonku je len tmavá, chladná smrť. Pasca na dne mora. V pondelok o 20.15 na Dajto.